Spustenie Wildfly servera ako Docker kontajnera. Teraz si spustíme Wildfly server. V tomto videu ako Docker kontajner, potom neskôr ako standalone aplikáciu. Takže Docker máme nainštalovaný, otvorím si teraz terminál a dá sa to robiť dvomi spôsobmi. Buď si najprv stiahnem ten image, to znamená Docker pull a názov toho imidžu, ktorý stiahujem. JBoss, alebo teda Wildfly, je na takejto adrese QIO. Za dvojbodkou môžem napísať verziu, ktorú chcem. My použijeme Java 20, tak si dám aj tento image verzie 20 pre JDK 20. To znamená, týmto príkazom by som si ho stiahol. Ja už ho stiahnutý mám, pretože on je veľký. Docker Images, tak mi ho tu zobrazuje. On má 756 MB, tak pre úsporu času už som ten príkaz napísal. Takže ja ho len spustím teraz. Ale môžete ho spustiť rovno takto. Docker run a on si ho stiahne automaticky. Takže keď to chcem spustiť, tak píšem Docker run a teraz musíme nastaviť nejaké parametre tomu. Vypublikujeme si porty, čiže port 8080, 8080. Tento prvý, toto tu znamená, toto bude port, ktorý budeme vidieť my na našom, to sa volá, že host port. To znamená to, čo budem robiť potom v browseri. 8080, tento druhý, to je jeho vnútorný. Dobre, ešte tam je jeden port, treba vypublikovať, to je adminská konzola 9990. Teraz pomenujeme si ho nejako, dám mu názov Wildfly JDK 20. Verzia, ktorá sa dá spustiť v režime standalone alebo v režime domain. Ten domain nepotrebujeme, pretože to je cluster serverový. Ten JBoss je veľký server, on toho strašne veľa vie, takže tam je aj veľmi veľa nastavení, to by bolo na celý seriál. Tuto len v tomto videu len popíšem, čo robím, takže tým pádom to v podstate nemusím dávať do názvu, hej. Wildfly JDK 20, aby som mal predstavu, že čo mi beží, keď budem mať viacej. Takže toto. Teraz my potrebujeme ešte ho spustiť, to znamená, že toto ičko, ten prepínač i znamená, že nám umožňuje interaktívny prístup, on nám pripojí štandardný vstup, to znamená, môžem zadávať príkazy cez klávesnicu. To T znamená, že nám vytvorí pseudo TTI, to znamená takú pseudokonzolu, príkazový riadok. Takže si vnútri môžeme spustiť nejaký program, nejaký skript zvnútra toho kontajnera. A ten si aj spustíme. My na spustenie, keďže on má viacero spôsobov, ako sa dá spustiť, tak my si spustíme ten standalone server. On sa nachádza vnútri kontajnera na takejto adrese. Tento skript spustíme a ešte potrebujeme prepojiť aplikačný a management port servera na všetky sieťové rozhrania. Tie sieťové rozhrania sú definované tam v nejakom súbore standalone XML a ešte v nejakých ďalších. Keď bude treba, budeme sa s tým zaoberať bližšie, teraz by to bolo zbytočné a bolo by to dlhé video zbytočné. Takže toto máme, no a môžeme to spustiť. Takže spúšťam Enter. Aha, zabudol som tam názov imidžu, ktorý sa má použiť, čiže... Takže ešte raz, pokus číslo 2, Enter. Dobre, vyzerá, že sa spúšťa. Spustilo sa to, máme k dispozícii defaultne 512 MB pre Java, čo je výborné, to bohato nám bude stačiť. On nám tu vypísal teraz nejaké adresy, tu je tá management adresa a tuto je HTTP listener na porte 8080, adminská konzola. Čiže ja si teraz spustím pre kontrolu localhost 8080, vyzerá, že server máme nainštalovaný dobre. A teraz administračná konzola a tu narážam na problém, že ja nemám užívateľa spraveného. Tam defaultne nie je žiadny predpripravený a preto si ho musíme spraviť sami. Čiže po tom prvom spustení, aby sme sa dostali do tej administratorskej konzoly, treba si ešte nastaviť užívateľa. My si urobíme admina. Takže tuto máme spustený ten kontajner, tak si otvorím ešte jeden terminál. Pripojíme sa dovnútra do toho kontajnera, to znamená docker exec znova IT, aby som sa dostal dovnútra a získal konzolu a program, ktorý chceme spustiť, je bash a ešte potrebujeme názov kontajnera, do ktorého sa chcem prihlásiť, čiže my sme si ho pomenovali ako Wildfly a bash
spúšťame, čiže Enter. Som vnútri. Toto znamená, že ma normálne prihlásil dovnútra do toho kontajnera. Ja sa môžem pozrieť na názov užívateľa, kto som, aj kde som. Som opt.jboss. Dobre, my tam teraz potrebujeme vytvoriť toho užívateľa, to znamená zase spustiť nejaký skript, ktorý on má vnútri a on ho má v adresári opt.jboss, Wildfly a Bean. V opt.jboss sme, čiže presúvam sa do adresára Wildfly/Bean a tuto je niekoľko skriptov. Vidíte, že to je pripravené aj pre Windows, aj to aj pre Linux. A zrovna tento prvý, tento add user, tento potrebujeme spustiť. Takže ho aj spustím. Add user a on očakáva dva parametre. Jeden je názov užívateľa, takže dám si admin. Heslo si dám takisto admin. Toto je len čisto na lokálny vývoj, na skúšanie vecí. Pridávam ho a vidíte, že napísal, že updatelo usera v nejakom súbore. Pozriem aspoň jeden z týchto súborov. Všetko poznámky, tuto napísalo. Toto, nejaký hash. Dobre, to len pre zaujímavosť. Nás teraz zaujíma tá administratorská konzola, takže tuto si dám admin a admin. Tak a vyzerá, že sme tam, ja toto zväčším. Takže odtiaľto si budeme potom deployovať aplikácie. Dobre, to je pre toto video všetko, takže v nasledujúcom videu si potom ukážeme spustiť ten Wildfly server ako standalone aplikáciu. Takže zatiaľ ahojte.